Netušil jsem, že se poprvé setkám se zachráněnými dětmi, které jsem od války neviděl. In all, Nicholas Winton and the committees who helped him managed to save 664 children. This is his scrapbook. Tohle je jeho kniha výstřižků. Celá kolekce fascinujících obrázků. Tady je fotografie pana Wintona s jedním z dětí, které zachránil. Podívejte se na konec. Tady je seznam zachráněných dětí. Tohle je Věra Diamantová, dnes Věra Gissingová. Našli jsme její jméno na jeho seznamu. Věra Gissingová je dnes večer s námi. Dobrý večer, Věro. Musím vám říci, že sedíte přímo vedle pana Nicholase Wintona. Děkuji. Tohle číslo jsem měla kolem krku a tohle je povolení ke vstupu do Británie. A já jsem další z dětí, které jste zachránil. Mohu se zeptat, je tu ještě někdo, kdo vděčí za svůj život panu Nicholasi Wintonovi? Jestli ano, prosím, vstaňte. Asi 50 ľudí sa dnes išlo pri symbolickom hrobe katolíckeho kňaza a prezidenta Slovenskej republiky Jozefa Tisa. Na hrob kontroverznej postavy obdobia druhej svetovej vojny položili kvety a zapálili sviečky. Tiso, ktorého popravili v roku 1947, bol ako predseda vtedajšej vlády osobne zodpovedný za deportácie viac ako 50 000 slovenských Židov do koncentračných táborov, kde mnohí z nich našli istú smrť. Ako 10-ročný som bol v Červenom kríži v Zotavovni. To bola proti tuberkulózna taká liga, vtedy Vavro zakladal, Šrobar zakladal tieto liečebné ústavy. Tak nás ako deti, čo sme boli takí, ja som mal po nejakej chrípke nához, tak sme boli v Červenom kríži v Zotavovni. Tam neboli operačné sály. A pod cestou bola Zotavovňa Sibír, a tam už boli nemecké deti. To bolo počas vojny? To už bolo počas vojny. No a
prišla taká doba, že raz prišlo nákladné auto, pristavilo pri oknách a čo boli lekári Židia, to im cez tie okna vyhadzovali knihy, topánky. Viete, a my ako deti sme sa museli na to dívať. Potom všetkých lekárov, ktorí boli Slováci, ktorí nepodpísali spoluprácu s nimi, tak išli buď to na front, alebo preč. Hej? A bol tam jediný lekár, ktorý mal Angličanku ženu a ten sa bal, aby mu ju nezobrali, tak on podpísal spoluprácu. Tak on potom bol ako primárom a ostatní títo lekári boli vojenskí lekári. Hej. Na jeden deň prišli aj spolu do Červeného kríža a chodili medzi nami deťmi, tam sa debatovali a vybrali si nás troch. Ja som bol medzi prvými tromi. Previezli nás do dolného Smokovca, kde sú operačné sály. A tam proste ma zobrali a zobudil som sa, že som bol takto sadre, hej, po operácii nohy. No ja o 10 rokoch, pokiaľ som zisťoval tieto veci, takže mi robili resekciu ľavého kolena. Tak sme sa informovali, takto pýtali, ale bez súhlasu rodičov. A prečo vám to robili? Veď ste nemali problém? No, nemal som, veď ja som behal. Hej. No, bolo to, no údajne, čo tam bol, takže tam bol, niekedy tam robil akademik Šiška a ten tam robil prvé pokusy so transplantáciou kosti. Hej. A oni chceli, ako sa blížila fronta, tak mali veľa ranených, takže chceli využiť tie jeho skúsenosti. Počkajte, a to Nemci robili na vás pokusy? Áno. Hej, áno. No, a potom už, keď už sa blížila fronta, tak dali príkaz evakuovať, aby deti boli zabalené, že ráno prídu nákladné auta a že budeme evakuovaní. Lenže my sme vedeli, darmo sa hovorí, že sa o tom nevedeli. My sme vedeli, že ideme do Osviečímu. Aj vedeli sme všetko, že kde. Na ráno, neviem, či to môžem hovoriť, ale poviem vám to tak, ako to, je to pravda. Ráno o 4:30 prišiel prezident Tiso. Ja ho vidím pred sebou ako teraz. Chlapisko, ježka, taká hnedá reverenda, také gombičky až dolu. On kázal deti porozbalovať a keď prišli Nemci, tak povedal len cez moju mŕtvolu. Nedal nás. Čiže vás nezobrali preč? Ostali ste tam? Áno, ostali. Potom sa nejako dohodli, že im uvoľnili len niektoré sanatória, detský raj a tak ďalej Nemcom, ale nás ako nechali nám pokoj. Viete, ja vám poviem pravdu, i počas socializmu, keď nadávali na Tisu, ja som vždycky stále povedal, nenevajte sa mne a 800 deťom. Tiso zachránil život.